Vážení a milí, nejen členové okresní hospodářské komory Olomouc, my pokračujeme v dnešní konferenci Smart Region a dovolím si pouze připomenout, že ten formát je tentokrát hybridní, abychom si ten obsah uchovali a aby vy, protože jste vytížení, se na něj mohli podívat kdykoliv vám to bude pasovat. A protože se blížíme k závěru a tím závěrem je téma kulturních a kreativních odvětví, tak mě napadlo, že není asi úplně žádoucí, aby to byla, řekněme, standardní prezentace, ale že možná bude příjemnější, když si s dnešním hostem budu tak nějak neformálně vykládat a tímto přiblížím nejen jeho příběh, respektive její, ale také to, čemu se dnes věnuje Sojka, my se k tomu dostaneme, co to vlastně znamená a v čem to třeba i pro vás může být zajímavé. Takže já bych velmi rád přivítal Sarah Márii Zavadilovou. Doufám, že jsem jméno nespletl. Nespletli, děkuji. A díky, že jste si našla čas a věřím, že tady společně strávíme příjemnou chvíli a že si neformálně teda přiblížíme to vaše podnikání. Možná bych šel tedy nazpět. Sojka, jak jsem se dočetl, tak je to kombinace dvou slov, ale ať vám neberu vítr z plachet, tak přibližte, jak vznikl ten název, co to vlastně znamená, co si pod tím představit. Určite, super. Ďakujem krásne teda za slovo a hlavne za pozvatie. S tým, že teda sojka vychádza z dvoch anglických slov a to je soy, candles. S tým, že my sme teda svíčkárna, takže my ako obecne máme radi sviečky, pracujeme s nimi. Nepracujeme čisto iba so sojovými sviečkami, ale je to segment, ktorý je ako veľmi zaujímavý. Je to vosk, s ktorým sa nádherne pracuje a práve musím sa priznať, že je tam ešte taká vedľajšia nejaká spojka k tomu, že mňa vždy oslovovali Sajka. Takže sa to k tomu tak ešte pekne ako akože sa to k tomu tak ako hodilo, že Sajka, Sojka. Ale hlavne teda bavíme sa o svíčkárni, s tým, že teda hovorím, s voskami sa hráme rôznymi. Ten sojový vosk nie je jediný, s ktorým pracujeme, ale je pre nás veľmi dôležitý, je to skvelý materiál. My se k tomu hlavnímu tématu, k sojce dostaneme, ale mě možná napadá to trošku rozvolnit. Rozpráváte krásně po slovensky. Ďakujem. Tak jaká vlastně byla vaše cesta do Olomouce? Jak dlouho tady jste a co vás k tomu vedlo zrovna k Olomouci? Tak ja som do Olomouce prišla v roku 2017. Práve za štúdium. Som študovala na prírodovedeckej fakulte environmentálne a udržateľné štúdia. S tým, že teda počas tých mojich štúdií som sa spoznala už teda starajším manželom, s tým, že obaja sme takí ako podnikavci a kreatívci a nejak sme proste spoločne po pomerne ako krátkej době hupli do toho, že sme rozbehli svíčkárnu Sojku. A jak vůbec ta myšlenka? Proč zrovna svíčky? Co vás k tomu vedlo? On práve manžel ešte pred nejakou dobou podobný koncept, čo sa týka ako kreatívnych dielní, skúšal s maminou rozbiehať, keď tiež študoval. S tým, že ale nejakým spôsobom neboli s tým úplne spokojní, premýšľali, že to skončia. Nakoniec sa akoby tá ich stará tvorivá dielňa uzavrela. A s tým, že teda my už sme sa spoznali a hodne sme si tak ako padli aj v tých ako podnikateľských nejakých názoroch a v tej kreativite, tak sme sa rozhodli, že skúsime to proste zase rozbehnúť a trošku inak. A to sa nám teda našťastie podarilo. A ono to zní velmi zajímavě. Každopádně podnikat v páru je určitě složitá disciplína. Je to Má to bezesporu klady i zápory, tak pojďme klidně i rozvést tohle, pokud chcete. Jasné, určite sa toho nebojím, my radi o tom rozprávame. No, priznám sa, že myslím si, že sme veľmi dobrá dvojka. Manžel je práve viacej ako na také tie ekonomické veci, cenotvorbu a také tie veci, čo sú proste v tom podnikaní naozaj dôležité, bez toho to nejde. Ano. Ja som zase ten človek, čo rád prichádza s novými nápadmi, i keď ako on je takisto veľmi kreatívny, veľmi šikovný, ale ja som práve skorej za tie rôzne nové techniky a nové nápady, nejaké spolupráce, kontakt so zákazníkmi a podobne. Takže v tomto je to ako super, doplňame sa v tom veľmi pekne, ale zároveň jasné, že svadobná cesta napríklad bola z časti, alebo z veľkej časti o práci, tak ako celý náš život je o tej práci.
ale nás to prostě baví. Nás to naplňuje, je to taky vlastně náš spoločný koníček, zároveň práca a myslím si, že v tomto je to fakt super. A áno, proste sú niekedy dní, kedy si musíme veci vyjasniť. V tom partnerskom vzťahu sa to niekedy vyjasňuje trošku ako hlučnejšie, ale není to nič, čo by nejakým spôsobom narúšalo náš vzťah. Na druhú stranu, akože práve, že máme pocit, že nás to čím ďalej viacej spája. Že keď vidíme, že sa tej našej firme fakt ako darí. Takže není to úplně tak, že jeden či druhý by byl šéf, opravdu to řešíte partnersky, konsenzuálne? Áno, riešime to partnersky, konsenzuálne, čo niekedy ale potom je trošku problém pre zamestnancov, pretože nemajú toho jedného šéfa, majú dvoch. Niekedy sa tak ako medzi sebou ani nestihneme poradiť, povieme ten svoj názor a tak, takže niekedy s tým práve zamestnanci možno majú trošku väčší problém, ale vždy sa to vyrieši. A jak dlouhou tedy historii již má Sojka? Jak dlouho už jste na trhu, dá se to takto říci, jak dlouho už se tomu věnujete? Tak my sme svíčkárnu Sojku Olomouc otvorili v roku 2020. 10 dní pred prvým lockdownom. Takže asi tušíte, že ten začiatok nebol moc priaznivý, hodne sme sa s tým trápili, našťastie sme to podarili udržať. I keď ako veľmi sme premýšľali nad tým, že proste pôjdeme nejakou inou cestou. Predsa len cez ten COVID našim hlavným ako zákazníkom v tejto dobe sú školy, škôlky. Takisto k nám chodí aj verejnosť, ale tie školy a škôlky sú taká naša kostra. A tá práve moc nemohla počas covidu vychádzať na nejaké ako aktivity mimoškolné a takisto ich vždy otvorili iba cez leto. A všetci chcú na svíčkárnu hlavne cez zimu, pred Vianocami, že? Takže sme sa s tým celkom trápili, ale našťastie sa nám to podarilo pretrpieť a udržali sme to aj cez ten COVID. A teraz už proste, no tých víziev bolo viacej určite počas toho podnikania, ale podarilo sa to zvládnuť. Takže pojďme si to jako lehce shrnout a zjednodušit. Svíčky, mluvíte tady o školách a tak dál. Co je teda v jednoduchosti, v krátkosti koncept Sojka? Takže svíčkárna Sojka Olomouc je koncept, je to priestor kreatívny, kde chodia teda školy, škôlky, školy, škôlky, potom niekedy aj vysoké školy na kreatívne dielne. Čo znamená, že oni k nám prídu na našu dielničku, tam im vždy všetko vysvetlíme a oni už si vytvárajú nielen sviečky, ale aj kúpeľové sole, mydlá a postupne do toho kombinujeme aj ďalšie zaujímavé projekty iných ako podnikateľov lokálnych, ktorí nám dodávajú svoje zboží. Napríklad tam máme teraz pieskovanie, čo je taká ako pekná aktivita, rôzne workshopy a tak, aj s inými tvorcami. Ale takisto k nám chodí práve aj tá verejnosť, ktorá sa nám týmto rokom ako veľmi posilnila. Veríme tomu, že je to asi aj vďaka novému priestoru, do ktorého sme sa presťahovali, pretože sme vlastne otvorili svíčkárnu na miesto jednej ako takej starej známej hospody. A ten priestor je naozaj pekný, takže... Klidne to konkretizujme, ať pozveme naše posluchače. Tak možno niektorí si spomínajú na reštauráciu Mačák na Hodolanoch. Je to vlastne vedľa Steakhouse. A tam vlastne akoby od roku 1923 fungovala non-stop hospoda. S tým, že ale posledné 2 roky sa tam už akoby nedarilo nájsť niekoho, kto by to dokázal prevádzkovať. Hospoda začala už akoby trošku chátrať a nám sa vďaka tomu podarilo si tam otvoriť práve našu tvorivú dielňu. A ty začátky, pojímali jste se jaksi startupově, hledali jste třeba nějakého investora, nebo vyloženě jste to začali standardně jako tradiční podnikatelský subjekt? Velmi tradičně, velmi štandardně. OK. A já se musím přiznat, že vás zas tak dlouho neznám a právě jsem posílal odkaz manželce, protože jsem si studoval web a psal jsem jí nedávno, že tam k vám musíme s 8letou dcerou Adelkou, kterou zdravím, protože tady sedí taky a poslouchá, že se musíme přijít podívat. A žena mě překvapila, protože hnedka odpověděla, já už se tam chystám dlouho, takže o tom ví, takže evidentně to v tom prostoru žije. A já teda přiznávám, že asi v té vytíženosti jsem to trošku jako vytěsňoval. A každopádně posláním i okresní hospodářské komory Olomouc je nejen poskytovat služby těm našim stávajícím tradičním členům, tradičním podnikatelským subjektům, ale pomáhat i, řekněme, těm kreativcům a lidem z kreativního odvětví,
protože řekněme v tom tradičním segmentu průmyslu to můžou být potenciální zákazníci, potenciální partneři, takže já jsem velmi rád, že si dneska můžeme představovat koncept Sojka. A mě zaujala ještě jedna věc, a tady bych byl taky rád, abychom posluchačům vysvětlili, protože možná ne každý je v tom úplně kovaný v tom tématu. Vy jste se jako druzí v republice stali integračním sociálním podnikem. Co to teda znamená? Je to tak. Vlastne tie sociálne podniky už fungujú dlhoročne tu v Česku. S tým, že ale vždy mali deklaračný štatút. Že si to proste akoby sa na tom zhodli. Vypísali si nejakú deklaráciu a tam sa dohodli, akým spôsobom ten sociálny podnik bude fungovať. Na začiatku tohto roku vznikol nový zákon o sociálnom podnikaní a práve už sa to vlastne stalo tým zákonom, že vznikajú integračné sociálne podniky, čo v praxi znamená to, že zamestnávame ľudí s nejakým znevýhodnením. My sa zameriavame na ľudí so zdravotným znevýhodnením, s tým, že aktuálne sa nám podarilo získať aj projekt, kde vlastne musíme splniť podmienku, že tí naši ľudia so zdravotným znevýhodnením, tí naši zamestnanci sú aj dlhodobo nezamestnaní. Mm-hmm. A integrační sme práve tým, že tá predstava toho, sme na začiatku, ešte všetko skúšame a moc veríme, že všetko bude krásne fungovať. Ale tá predstava je taká, že tí zamestnanci, teda, ktorí majú nejaké znevýhodnenie a sú dlhodobo nezamestnaní, takže u nás sa akoby zase vrátia spátky do nejakého pracovného režimu, vytvoria si nejaké návyky, zvýši sa im to sebavedomie v tej práci, čo ako znamená pomerne hodne veľa mentoringu z našej strany. A vďaka tomu by sa z nich mali stať zamestnanci, ktorí sú schopní nájsť si prácu aj na otvorenom trhu práce. Takže ich takto akoby, to hovorím, že sme taký akumulátor trošku pre nich, ich trošku ako rozhýbať, podporiť a potom s ťažkým srdcom možno sa s nimi rozlúčiť a držať im palce v nejakej práci. Prostě. To já rád slyším. Samozřejmě na jedné straně podnikání je primárně od toho, aby generovalo zisk. Na druhé straně na hospodářské komoře máme vždycky rádi tyhle příběhy, kdy to má nějakou nadstavbu, kdy to má nějakou přidanou hodnotu v tom smyslu, že se pomáhá někomu dalšímu, má to i ten sociální a prospěšný rozměr. Takže velká chvála a jsme za to moc rádi, že takové subjekty na Olomoucku máme a budeme velmi rádi, když vás budeme i doporučovat případně komukoliv dalšímu. Ale já bych se ještě vrátil a vlastně, jak jsem zmiňoval, i bych se rád někdy za vámi přišel podívat s dcerou a manželkou, tak pojďte nám přiblížit, co teda u vás lze všechno zažít a dělat a vyzkoušet. Tak tú svíčkárnu si častokrát zákazníci predstavujú, ešte teda, keď u nás nikdy neboli, ako nejakú továreň na sviečky. Potom častokrát sú veľmi prekvapení, že k tej výrobe sviečok dostanú príjemný prístup, príjemný priestor, dobré kafe, vínko, pivko, proste podľa toho. Skvelé, začína sa mi to ľúbiť. Čo kto potrebuje k tomu, aby sa proste pri tej tvorbe uvoľnil, pretože predsa len my máme veľmi radi, keď u nás tvoria aj dospeláci. S tým, že teda... Je to i pro nešikovné? Je to aj pre veľmi nešikovných. Jo, bavím sa o sobě trošku, jo, takže... To počúvame veľmi po tom často. vínku a pivu mi to pôjde. Áno. Nakoniec to niekedy dopadá tak, že tatínci si vyrobia najviac. A častokrát najkrajšie sviečky. No tak to je super. To musíme otestovať. Takže práve, že to sa nám páči, že s tými dospelákmi sa ti snažíme trošku akoby búrať tie predsudky a práve taký ten strach z toho, predsa len my strašne riešime ten výsledok tej práce. Deti riešia ten proces, že ich to baví, takže nejak ako intuitívne si vyberajú farby, materiály, rôzne veci, tvary a tak. Ale my dospeláci proste strašne chceme mať ten výsledok ako krásny. Takže my sa vždy snažíme pracovať na tom, aby ako sa trošku od toho odosobnili, aby sa skúšali fakt ako viacej nehať uniesť tou náladou tých ďalších tvoriacich ľudí, príjemnou hudbou, tou atmosférou. A aby si sami teda vytvorili nakoniec niečo, čo sa im bude páčiť. Alebo aspoň povedia, že sa im páčil ten proces. Skvěle. A jaké jsou vaše vize a plány do budoucna? Je to segment, který je chválihodný, zajímavý, kreativní a je i biznisově udržitelný?
Zatiaľ sa to tvári, že je udržateľný, s tým, že teda máme už rôzne myšlienky predsa len ďalej. S tým, že určite teda tento rok bol pre nás ako veľmi búrlivý, takže potrebujeme sa s manželom trošku zastabilizovať. ale radi by sme do budúcna premýšľame nad tým, strašne nás proste láka Brno. Takže premýšľame nad tým, že by sme raz tento náš koncept preniesli práve do toho Brna. Mám ešte nejaký jeden nápad, ktorý ale nechcem zatiaľ zdieľovať, pretože zvyčajne, keď nejaký nápad zdelím moc dopredu, tak mi nevíde a zároveň sa bojím, že by sa to niekomu moc páčilo, že by ho chcel tiež vytvoriť. To je správné, know-how a nápady je potřeba si chránit. Áno, ale takže svíčkárnu v Brne, to je vec, ktorá by nás veľmi lákala. No a takisto teda, čo sa týka čisto iba tej svíčkárny, tak tým, že už máme teda ďalších zamestnancov, ktorí sú veľmi šikovní, veľmi rýchlo sa rozvíjajú, tak chceme sa viacej zamerať práve aj na zakázkovú výrobu. Máme možnosti rôznych potiskov a tak, ale zatiaľ proste nebola možnosť akoby kapacitne. Teraz našťastie tým množstvom zamestnancov by sme sa radi pustili práve aj do tohto segmentu zakázkovej výroby, čo je práve super. Veľa akoby veľkých podnikov potrebujete. Ja sa teraz priznám, že mne to vždy vypadne, ale taký ten odpočet z DPH kvôli tomu, že nezamestnávajú ľudí so znevýhodnením, tak oni potom náhradní plnenie. Náhradní plnenie, ďakujem. Takže oni vlastne môžu takýmto pádom si to akoby vyriešiť skrz nás. Takže v tom vidíme potenciál. No a ešte vlastne jedna vec, ktorú... ešte jednu vec vám k tomu poviem. Takisto, čo sa týka nejakých rôznych ako firemných večierkov a tak tá kapacita tam u nás na to je. Je to veľmi pekná, veľmi obľúbená aktivita takto pre firmy, takže to určite chceme tak ponúkať ďalej a hlavne pre dospelákov. Není to proste klasické posedenie niekde ako s kolegami, ale tým, že sa tam tvorí, tak to potom ešte viacej prelomí ľady, ľudia sa tam smejú, takže je to super. Teraz máme práve pred Vianocami hodne takýchto večierkov. No a ešte vlastne ďalší koncept, keď sa bavíme o tej ako budúcnosti a o tom vlastne, čo chceme rozvíjať, tak vlastne pred mesiacom necelým sme si otvorili kaviareň. Ano, to je další téma, na které jsem se chtěl zeptat. Áno. Abyste se náhodou nenudili, tak ještě jste si přidali kavárnu. Áno, pridali sme to je zase trošku jiná disciplína. Je, ale na druhou stranu tá naša svíčkárna, ako som vám už spomínala, že si u nás môže dať človek kavčo, vínko, pivko, tak už s tým akoby skúsenosť máme. Úprimne sa s manželom niekedy ako trošku až hádáme o to, že kto bude za barom, pretože nás to proste baví. A kto bude proste na výrobe alebo na tom fronte. A takže tým pádom, že sme mali ten vzťah už k tomu baru dlhodobo, tak ako náhle sa začal riešiť koncept Galérie Dolní, tak sme si povedali, že tam to vyskúšame rozjet fakt vo veľkom tú kaviareň. Takže už necelý mesiac fungujeme tam. My na komoře se snažíme v průběhu celého kalendářního roku pořádat spoustu nejrůznějších akcí, formálních, neformálních, networkingových, sportovních, vzdělávacích, odborných, ale myslím si, že taková jako kreativní vsuvka, že tu jsme ještě v podstatě tohohle charakteru neměli, tak možná to stojí za myšlenku a určitě na to dnešní setkání navážem a zkusíme něco promyslet. Budem moc rada. Myslím si, že to zo začiatku možno budú z toho všetci prekvapení, ale reálne si myslím, že sa im bude u nás páčiť. Já tímto ještě vlastně nesmím zapomenout, protože bych chtěl i takto a na záznam poděkovat Robertu Horákovi, protože tento kamarád, člen komory a kreativec, kterého možná znáte v tom smyslu, že dělá krásné kožené výrobky a teďka také otevřeli nový ateliér na Horním náměstí, tak právě Robert mi dal tip na Sojku, takže já mu za to tímto děkuju a určitě budu rád, když teda tu spolupráci budeme nějak rozvíjet. Super, budem moc ráda, budem se těšit. Možná se blížíme k nějakému závěru, a tak volný prostor pro vás, kdybyste chtěla zejména tedy zástupcům firem, podnikatelům něco vzkázat, doporučit nebo klidně i nabídnout, teď je ten správný prostor. Určite super. Ďakujem pekne za priestor. Mne ešte práve napadá, že by som rada skúsila nejak ako v rýchlosti zhrnúť vlastne ten nový koncept tej Galérie Dolní, čo máme na tom Dolnom námestí. Je to teda budova starej banky ČSOB. Je to krásny secesný priestor s tým, že teda sme si ho zobrali 5 členovia, všetci sme sociálni podnikatelia
A ako som už teda spomínala, ja tam mám kaviareň, je tam obchúdek s keramikou, je tam obchúdek s pletenárskymi výrobkami, je tam punčový stánok na Kateřinsku ulicu. S tým, že teda už, i keď je to teraz všetko ešte v začiatkoch, tak už sa nám podarilo vlastne zorganizovať, teda budeme už organizovať 2 firemné večierky v týchto krásnych priestoroch. Je tam vlastne aj výstava, bola vernisáž, ešte nejaká ďalšia určite bude. A to mi práve takisto napadá, že keby niekto chcel možno trošku viacej zistiť o tom sociálnom podnikaní a napríklad aj by sa o to zaujímal, že by sám chcel byť sociálnym podnikateľom, tak práve toto je ten správny priestor, kde by človek ako mohol zavítať, aby sme mu o tom povedali viac, aby mohol vlastne pochopiť, o čom to je, lebo častokrát ľudia si úplne tým nie sú istí. A hovorím, takisto nejaké ako pekné firemné akcie si myslím, že by v tom priestore boli naozaj dobré. Dobré nápady, dobré věci, dobré myšlenky si zaslouží podporu a promo. To jsme právě učinili. Takže já vám strašně moc děkuju, že jste si našla čas. A jak jsem už několikrát zmínil, věřím, že společně něco vymyslíme. Takže dámy a pánové, Sarah Mária Zavadilová, děkujem. Děkujem. Díky.